je teda teraz žiadneho odsúdenia pre tých, ktorí sú v Yahshua, ktorí nekráčajú podľa tela, ale podľa Ruach Hakodeš. Lebo zákon Ruach Hakodeš života viachšua ma oslobodil od zákona hriechu a smrti. Lebo čo zákon nemohol urobiť, pretože bol slabý skrze telo. Jachávach poslal svojho vlastného syna v podobe hriešného tela a pre hriech odsúdil hriech v tele. Aby sa spravodlivosť zákona naplnila v nás, ktorí nekráčame podľa tela, ale podľa ruach Hakodesh. Lebo tí, ktorí sú podľa tela, myslia na veci tela, ale tí, ktorí sú podľa ruach Hakodesh, na veci ruach Hakodesh. Byť telesne zmýšľajúcim je smrť, ale byť duchovne zmýšľajúcim je život a pokoj. Pretože telesná myseľ je nepriateľstvo proti jahávach, lebo sa nepodriaduje zákonu jahávach ani nemôže. Takže tí, ktorí sú v tele, nemôžu potešiť jahávach. Ale vy nie ste v tele. Ale v ruach ako deš a ruach ako deš jahávach prebýva vo vás. Ak niekto nemá ruach kodež jachšua, nie je jeho. A ak je jachšua vo vás, telo je mŕtve pre hriech. Ale ruach kodež je život pre spravodlivosť. Ak ruach kodež toho, ktorý vzkriesil jachšua z mŕtvych, prebýva vo vás, ten, ktorý vzkriesil jachšua z mŕtvych. Tiež oživí vaše smrteľné tela svojím ruach Hakodež, ktorý prebýva vo vás. Preto sme, bratia, dlžníci, nie telu, aby sme žili podľa tela. Lebo ak žijete podľa tela, zomriete. Ale ak ruach a kodež usmrťujete skutky tela, budete žiť. Lebo všetci, ktorí sú uvedení ruach a kodež sú synovia Jahvábach. Lebo ste nedostali ducha otroctva, aby ste sa znova báli. Ale dostali ste ruach hakodež adoptovania, ktorým voláme, aba, oče. Ruach hakodež sám svedčí s naším duchom, že sme deti a havach. A ak deti, potom dedičia. Dedičia jak havach a spolu dedičia z jachšua, ak s ním trpíme, aby sme mohli byť spolu oslávení lebo súdim, že utrpenia tohto času nie sú hodné porovnania so slávou, ktorá sa má zjaviť v nás. Lebo opravdivé očakávanie stvorenia čaká na prejavenie synov Jahavach. Lebo stvorenie bolo podrobené márnosti, nie dobrovoľne, ale kvôli tomu, ktorý ho podrobil v nádeji pretože aj samostvorenie bude oslobodené z otroctva skazy do slávnej slobody detí a havach. Lebo vieme, že celé stvorenie vzdychá a trápi sa spolu až doteraz. A nie len oni, ale aj my sami, ktorí máme prvotiny ruach a aj my sami vzdycháme v sebe, čakajúc na adoptovanie, totiž vykúpenie nášho tela lebo sme spasení v nádeji, ale nádej, ktorá sa vidí, nie je nádejou. Lebo čo človek vidí, prečo by to ešte očakával? Ale ak očakávame to, čo nevidíme, vtedy to trpezlivo očakávame. Podobne aj Ruach Hakodeš pomáha našim slabostiam, lebo nevieme. Za čo by sme mali prosiť, ako by sme mali, ale sám Ruach Hakodeš sa za nás prihovára nevysloviteľnými vzdychmi. A ten, ktorý skúma srdcia, vie, čo je úmysel Ruach Hakodeš. Lebo sa prihovára za svetých podľa vôle Jahavach. A vieme, že všetky veci spolu pôsobia na dobré pre tých, ktorí milujú Jahavach, pre tých, ktorí sú povolaní podľa jeho zámeru. Lebo ktorých predzvedel, tých aj predurčil, aby boli prispôsobení obrazu jeho syna, aby bol prvorodeným medzi mnohými bratmi. A ktorých predurčil, tých aj povolal a ktorých povolal. Tých aj ospravedlnil a ktorých ospravedlnil, tých aj oslávil. Čo teda povieme k týmto veciam? Ak je Jahvach za nás, kto môže byť proti nám? Ten, ktorý neušetril svojho vlastného syna, ale dal ho za nás všetkých, ako by nám s ním nedaroval všetky veci. Kto vyniesie obvinenie proti vyvoleným Jahvach? Je to Jahvach, kto ospravedlňuje. Kto je ten, kto odsudzuje? Je to Jahšuá ktorý zomrel, áno, skôr, ktorý bol vzkriesený, ktorý je dokonca po pravici Jahávach, ktorý sa tiež za nás prihovára. Kto nás oddelí od lásky Jahšua? Bude to súženie, alebo úzkosť? Alebo prenasledovanie, alebo hlad, alebo nahota, alebo nebezpečenstvo, alebo meč? Ako je napísané, kvôli tebe sme zabíjaní celý deň, sme považovaní za ovce na zabitie. Nie, vo všetkých týchto veciach sme viac než víťazi skrze toho, ktorý nás miloval. Lebo som presvedčený, že ani smrť, ani život, ani anieli, ani kniežatstvá, ani moci, ani prítomné veci, ani budúce veci, ani výška, ani hĺbka, ani nejaké iné stvorenie nás nebude môcť oddeliť od lásky a chávach, ktorá je v Jachšuá, našom majstrovi.